Ahoj, tu Michal Kopecký, autor bestsellerov Príťažlivosť, ako ju získať a zakladateľ blogu ako No a v tomto videu ti odhalím, o čom by si sa ideálne nemal so ženou baviť na rande, keď chceš, aby sa s tebou stretla ešte niekedy v budúcnosti. Benjamin Franklin kedy si povedal, že nie je dôležité vedieť povedať správnu vec v správny čas, ale ešte dôležitejšie je nepovedať nesprávnu vec, pokiaľ si v pokušení. No a toto je 5 vecí, ktoré, o ktorých by si sa nemal so ženami nikdy na, na stretnutí baviť, pokiaľ a teda chceš, aby došlo k tomu ďalšiemu stretnutiu. Číslo jedna a je nikdy sa nebav s ňou o tvojich alebo jej bývalých. Určite sa nesťažuj, že aká bola tvoja bývalá hrozná, ako možno ťa podvádzala, alebo ako ťa byla, alebo niečo podobné, pretože upriamuješ na ňu pozornosť a dávaš jej len tým najavo, že ešte stále nie si s ňou vyrovnaný a ešte stále sú tam nejaké emócie, ktoré k nej či už pozitívne alebo negatívne. Takisto neospevuj svoje bývalé, aké boli geniálne, aké boli super, ako robili dobrú fajku alebo niečo podobné, aby sa ona necítila zle, aby sa ona s ňou nejakým spôsobom ne, neporovnávala taktiež pokiaľ ona začne hovoriť o svojom bývalom tak ti odporúčam zmeniť veľmi rýchlo tému zahrať to do autu vypočuť si prvú vetu a spýtať sa jej na niečo úplne iné čo nemá s nejakým bývalým absolútne nič spoločné Tvojim cieľom je aby ste sa nebavili o tvojich alebo jej bývalých, ale aby ste sa bavili o vás dvoch, pretože to je podstatné na tom stretnutí a nie to, čo bolo v minulosti, alebo nie to, ale s kým ste boli niekedy vy v minulosti. Druhá vec, o ktorej by, o ktorej by si sa nemal s ňou baviť, sú aké si tvoje nedostatky. Moja kamoška Julka. A bola na rande, alebo išla na rande s chlapom, ktorý sa jej páčil, ktorý bol geniálny, ktorý, ktorý, mal všetko, čo mal mať a chcela sa s ním aj stretnúť a chcela proste byť s ním. A on začal vyťahovať, úplne nepochopiteľne, že má pigmentovú škvrnu a potrebuje ešte do solárka a chce, aby sa jej páčil a proste začal, začal upriamovať pozornosť na svoje nedostatky a tým sa jej tak znepáčil, z, ne, z že nakoniec s ním nič neriešila a vôbec to nepokračovalo, nepokračovalo. Ber to tak, že pokiaľ sa chce s tebou stretnúť, alebo keď už s tebou je na rande, tak sa jej páčiš taký, aký si a nemusíš vyťahovať absolútne nič, čo by sa jej nemuselo na tebe páčiť. Tretia vec, o ktorej sa s ňou určite nebav na prvom rande, sú nejaké negatívne veci. Napríklad, čo sa deje vo svete, nejaké záplavy, zomreli ľudia, o televíznych novinách sa s ňou nebav. Nebav sa o nejakých zdravotných problémoch, rodinných problémoch, že čo sa u teba v rodine deje, že sa vaši rozvádzajú. Proste nevyťahuj žiadne negatívne témy. Pretože Ty chceš na tom stretnutí, aby sa bavila, aby mala pre tebe príjemné pocity, aby sa chcela s tebou stretnúť znovu. Ale pokiaľ sa budeš len väčne stiažovať, pokiaľ budeš väčšinou fňukať nad niečím a upriamovať pozornosť na negatívne témy, tak ona nebude chcieť byť s niekým, kto jej vysáva energiu, energiu a kto, pri ktorom sa cíti zle. Takže na toto pamätaj. Štvrtá vec, alebo štvrtá téma, o ktorej by si sa mal nikdy so ženou na, na, na Nete alebo na Rande baviť, je, je sú témy, na ktoré môžeš mať. Ale ona môže mať iný názor. To môže byť napríklad politika, kde ty budeš fanúšikom alebo voličom nejakej politickej strany, ona bude fanúšikom nejakej inej politickej strany a už tu máte konflikt. Už sa hádate, kto má lepší program, kto čo spravil, kto aké kauzy mal a nesúhlasíte spolu. A opäť sa vytvára negatívny, negatívny vplyv a negatívna emocia a toto nechce nikto, nikoho, kto má iný názor a na veci hľadáme niekoho, kto má spoločné niečo práve s nami. Taktiež to môžu byť rôzne tie športové témy alebo náboženská otázka, kedy opäť môžete byť inej viery. Ona môže byť katolička, ty, ateista, môžete proti sebe bojovať. ona môže byť za Spartak, ty môžeš byť za Slován a už je konflikt na svete. Piatá vec, alebo piatá téma, o ktorej by si sa ideálne nemali na rande nikdy baviť, je väčšina času, keď rozprávaš len o sebe a tá téma si len ty sám. Moja kamoška Monika bola na rande s chlapom, ktorý opäť páčil sa jej, bol geniálny, ospevovala mi ho a potom, keď s ním bola na stretnutí, tak 90% času rozprával len o sebe. Čo má, aké má príhody, príbehy, historky, teraz čo, čo sa im deje v priaci, práci a hodinu, hodinu aj pol tam sedela, počúvala už rozmýšľala, kedy pôjde domov. Toto tiež nepotrebuješ docieliť a potrebuješ minimálne toľko, čo rozprávaš, minimálne toľko ju potrebuješ aj počúvať. Ideálne, aby ona rozprávala viacej o sebe, cca možno v nejakých 60-70% tej konverzácie, aby rozprávala ona a ty si ju počúval. Takže toto bolo 5 vecí, o ktorých by sa nemal nikdy so ženou na rande baviť. Čiže X. Nemal by sa baviť o tvojich nedostatkoch, o nejakých negatívnych témach, o veciach, na ktoré môžete mať odlišný názor, ale nemal by si hovoriť vo väčšine času o sebe. Napíš mi dolu do komentárov možno ďalšie tipy a ďalšie veci, o ktorých by si sa nemal so ženou podľa tvojho názoru na rande baviť, čo spôsobilo možno na tvojich rande nejaký negatívny moment, negatívnu emociu a kvôli čomu sa s tebou pravdepodobne už nechcela ďalej stretnúť. Ak sa ti toto video páčilo, daj mu určite svoj like, sdielaj ho, aby sme šírili spoločne osvetu a prinašali ženám lepšie zážitky. Takisto pridaj sa odber tohto YouTube kanálu a blogu ako kde ti budem pravidelne prinašať ďalšie veľa tipy, články a videá o tom, ako byť lepším chlapom, ako prinašať ženám tie lepšie zážitky. Pamätaj, nenaháňaj ženy. Nauč sa ich priťahovať úplne prirodzene a staň sa magnetom na ženy.